Ja to stále počúvam, že druhý pilier je nastavený zle. Ja už by som rád počul argument, že čo je zlé na tom, že ľudia dostávajú na svoj účet peniaze. Že sú vďaka druhému pilieru každý mesiac bohatší o 9%. Čo je na tom zlé? Veď vy sa tvárite a vždy hovoríte, že ste sociálno-demokratická strana a vláda, ktorá robí všetko preto, aby sa ľuďom žilo lepšie. Tak keď som ja nastavil systém, aby ľudia mali okrem svojej mzdy, na ktorú ťažko a tvrdo pracujú, ešte navyše, zadarmo, bez toho, aby vynaložili čo len cent vlastných peňazí, ďalších 9%, tak pre vás je to zlé. A vy navrhujete, aby sme im zobrali tie peniaze, alebo aby sme im ich významne skrátili. Tak mi povedzte, čo je na tom sociálne. Čo je na tom sociálne demokratické. Pričom všetko z hľadiska prepočtov a odhadov sa náplňa presne tak, ako bolo plánované. Tie opakované nezmysly o tom, že sme čakali menej ľudí v systéme, že pôvodne to malo byť 4%, to sú nezmysly, alebo to sú vízie pána Magvašiho a pani Šmegnerovej, ktorá bola predtým a ktorá z hľadiska stranickej príslušnosti ste úplne v jednej partii, pokiaľ viem. Takže keď už chcete hovoriť stále, že je to zlé, tak chcem počuť, prečo je to pre ľudí zlé. Prečo je zlé to, že ľudia budú bohatší, keď budú odchádzať do dôchodku. Že nebudú odkázaní na nejaké úbohé štátom len sľubmi zaručené dôchodky, ktoré sa nebudú dať už za 5 až 10 rokov naplňať. Že ľudí z prvého piliera čakajú výrazné redukcie, pretože demografia nepustí. Ani v Grécku si nemysleli, že sa budú škrtať dôchodky, ani v Portugalsku, a stalo sa. A stane sa to aj na Slovensku, takže neničte to, čo je dobré.